Šafranová a ja som Maria Klapáková, obidve sme z Filozofickej fakulty na Brešovskej univerzite. A máme tu čest hodnotiť spoločne druhý ročník, ty si hodnotila už viac ročníkov, súťaže o duhovú lampu z krajiny Zázračno. A musíme povedať hneď na úvod, že tento ročník bol slabší ako ten minulý, hoci napriek všetkému sme udelili aj zo pár miest, ale musíme povedať pravdu, že tie miesta boli udelené aj vzhľadom na úroveň, aká v tomto ročníku bola. Napriek tomu sa našli také texty, ktoré sme sa rozhodli oceniť aj vlastne spoločne s Alenou Sabuchovou, ktorá s nami bola v porote. A boli to také texty, ktorých sme videli, že tí autori majú potenciál, že majú, že boli aspoň, že boli originálne, alebo snažili sa o to nejako vybočiť z toho, čo ste naučení, lebo viacero textov bolo takých, kde sme videli, že sú možno nejaké slohové úlohy alebo sú na nejaké zadanie, ale oceňovali sme tie, pri ktorých sme videli takú väčšiu mieru tvorivosti, zaujímavosti, zapamätateľnosti. A tiež bolo veľmi dôležité, že sme oceňovali tie texty, kde ste vy vládli nad textom a nie, že ste boli textom zmietaní. To znamená, uvedomovali ste si niektoré textové stratégie, ktoré existujú, uvedomovali ste si napríklad potrebu návratnosti motívov, potrebu nejakej kompozície, čiže to, aby text vyzeral ako celok, aby nejako pôsobil, aby to nebolo len prerozprávanie nejakej udalosti, ale naozaj, aby to bol aspoň pokus o umelecký text. Čo ja môžem povedať, že mne v tomto ročníku veľmi chýbalo, a čo zvykne byť aspoň trošku zastúpené, to sú texty, ktoré by priniesli trošku humoru. Myslím si, že je to do značnej miery spôsobené aj situáciou, v akej sa nachádzame, avšak tých textíkov aj napriek rôznym situáciám by mohlo vzniknúť viac. A tie, ktoré sme ocenili, minimálne niektoré z nich, mali v sebe tú dávku aj trošku humoru, aj seba irónie, čo bolo aj v tom spektre, veľkom spektre textov, osviežujúce. Mm-hmm. No a ten humor paradoxne chýbal aj v tej kategórii textov pre deti. Tá bola možno ešte trošku viac problematická, lebo tam je to komplikované, keď píšu dospelí ľudia pre deti, a to sa to veľmi ukázalo, že aké to je náročné prispôsobiť sa tomu detskému čitateľovi tak, aby to nevyznelo tak, že sa štilizujete, alebo že sa príliš snažíte prispôsobiť niečomu, čo poznáte. A tu presne ako Lenka vravela, tak tam možno tiež odporúčame, keď ste písali pre deti, tak pracovať viac s humorom. Lebo deti sa radi smejú, aj dospelí sa radi smejú, tak myslím, že do budúcna, samozrejme, že aj vážne témy je dôležité rozoberať, alebo také tie, ktoré sú zaužívané a už ich poznáme, ale pokojne pracujte aj s nejakými inými priestormi, pozerajte okolo seba, vymýšľajte, nemusíte využívať iba to, čo poznáme, kráľovstva, fantazijné krajiny a podobne, ale pokojne buďte tvorivejší. Presne tak, a to je hlavný odkaz tohto ročníka, absencia tvorivosti, také povzbudenie vás k tomu, aby ste boli tvorivejší, aby ste sa zbavili možno nejakých škrupúl, dovolili si viac fantazírovať, a to sa týka tak kategórie pre dospelých, ako kategórie tvorby pre deti a mládež. Pretože aj pri kráľovstvách, aj pri takýchto priestoroch a ja neviem, ahistorických textoch vznikali schémy, schematické texty. To znamená, presne sme vedeli, ako budú vystupovať dané postavy, ako budú konať, aký budú mať charakter. Teda texty boli do veľkej miery anticipovateľné, dalo sa predznamenať, ako asi dopadnú, ako
jednotlivé postavy budú konať a tým pádom strácala sa z toho aj originalita videnia vaša a súčasne aj originalita toho, ako dieťa vníma skutočnosť. Že ono si vytvára skutočne fantazijné svety. Takže k tomu vás tak veľmi povzbudzujeme obidve. A ešte keď sa môžem dotknúť aj tých dospeláckých textov, je to čosi podobné, pretože ste sa veľmi zahlbili do tej empirickej skutočnosti, do takej tej skutočnosti všedných dní, ale paradoxne chýbala tam všednosť. Dostávali sa tam skôr také témy, ako je téma smrti, alebo ja neviem, bola tam aj téma korony, ale chýbalo tam to všedné a hlavne vaše žitie, vaša skúsenosť. Boli to skôr také všeobecné frázy, také floskuly. Každopádne nás ale mrzí, že nemôžeme byť tento rok spolu a dúfame, že budúci rok sa uvidíme už naživo a povieme si tú spätnú väzbu aj z očí do očí a vy sa budete môcť opýtať nás a my budeme povedať priamo vám, tak držíme palce a kto teraz hovorí, zostaňme zdraví. Áno, držíme veľmi palce. Verím, že teda zdraví ostaneme a uvidíme sa budúci ročník. Tak, pozdravujeme. Pekný deň ešte. Dobrý deň, pozdravujem súťažiace a súťažiacich literárnej súťaže o dúhovú lampu krajiny Zázračno. Ja sa hlásim z porodcovskej pozície, ktorá bola pre mňa nová. Prvýkrát som mala možnosť posudzovať literárne práce v literárnej súťaži. A priznám sa, že som bola veľmi zvedavá, aké témy rezonujú, aké témy budú reflektované. V obidvoch týchto kategóriách ma možno niektoré témy prekvapili, ale v zásade si myslím a som veľmi rada, že sa zapájajú veľmi vnímaví a citliví ľudia, ktorí rozoberajú témy, ktoré ich trápia a naozaj sa snažia ten svet pozorovať s takou otvorenou mysľou a s takou vycibrenou citlivosťou. V tomto by som ich rada podporila. Všetkým nielen oceneným, ale aj zúčastneným prajem veľa trpezlivosti pri ďalšej tvorbe. Možno niekedy takú lepšiu selekciu tém želám, aby občas tie témy toho autora alebo autorku neprerástli, ale v zásade želám veľmi veľa tvorivej energie do ďalšieho písania. Ahojte! Thank you.